Janke sa z neho stretlo už mnoho bizárnych vecí. Od študentov, ktorí sa odmietajú prezúvať, až po študentov, ktorí si do triedy pripašujú kanvice, šálky na kávu, možno celý kávovar. No jedna konkrétna maličkosť trápi týchto učiteľov už dlhé 4 roky. 4 roky ani jeden z nich nevedel prísť na to, prečo majú žiaci zo 4. B priemery z matiky také, aké máme. Dnes sme však prišli na to, ako to naozaj je. Dámy a páni, volám sa Želmíra Gorbalová a vy dnes pozeráte na moju najťažšiu skúšku v oblasti investigatívy. Pozorneme, že následujúce zábery nie sú vhodné pre vyučujúcich učiteľov. Dámy a páni, pripravte sa na šokantné zábery, ktoré prekvapia nejedného učiteľa. Presne tu sa to všetko začalo. 2. septembra 2022 sa na konci prváckej chodby objavila trieda 1. B. Netušili však, že sa im životy obratia a už vôbec nie o prekážke, ktorú im nastolí jeden predmet – matematika. Už na prvej hodine z matematiky, keď sme sedeli za lavicami a videli sme pani učiteľku Reškovú, ako vysvetľuje implikácie a podobné veci, tak som vedel, že to bude boj. Našli sa ale jedinci, ktorí matematike chápu. Alebo si z nej dokonca dali aj seminár. No, mne vždycky tá matematika išla, hlavne aj na sa to potrebujem vedieť. A aj ten seminár je celkom v pohode, však nie je to až také hrozné, čo si hovoria. Tak niekto na to hlavu má, niekto nie. Ja som po prvej hodine odišiel. No máme tu aj výnimočný prípad. Žiak, ktorému to spočiatku nešlo, sa neskôr zlepšil. Viete, ja som totiž to výnimočný prípad. Spočiatku mi tá matematika vôbec nešla, ale časom som sa zlepšil. Tento prípad nás zaujal, preto sme sa rozhodli ho preskúmať ďalej. Spýtali sme sa lokálnych záhadologov, čo si o tomto tvrdení myslia. Všetky dôkazy nasvedčujú tomu, že táto konkrétna záhada sa nedá nijako inak vysvetliť ako tým, že za tým stoja nadprirodzené javy. Ako je možné, že niekto len tak pochopí matematike? Veď hovorí sa, že nikto učený z neba nespadol. Skade potom spadol Oliver? Z pekla? Tomuto prípadu sme sa rozhodli povenovať dlhšie. Preto sme sa spýtali miestneho čiernomágiológa. Momentálne sa nachádzame u vychýrenej čiernomágiologičky Hermelíny z Uhrovskej doliny. Priniesli si so sebou príšerne pochmúrnu auru. Abrakadabra, Ferrero, Šerčári, Mári, Fuk. No, hneď sa cítim lepšie. Poďme ale k veci. Čo si myslíte o prípade Olivera Lobotku zo 4. B? Oliver Lobotka? Áno, pamätám si to meno. Zastavil sa tu s prosbou, aby už nikdy neprepadol z matiky. Tak som mu posvetila zošit. Som si istá, že to jemu a jeho spolužiakom pomohlo. Nepomohlo. Rozhodli sme sa pozrieť na tento legendárny zošit Olivera Lobotku. Aha. Celý štábor sme to nevedeli vysvetliť. Prečo bečkárom nepomohla čierna mágia ani maďarský záhadolog? Už sme z toho boli na práši. No potom sa nám podarilo, čo si neuveríte. Počkaj, poď rýchlo, natáča. Reštelka. Áno? Prosím vás, prepáčte, dobrý deň. Aj by som sa vám predstavila. Ale nie je čas, prosím vás, smieme sa vás opýtať, kam teraz idete. Idem do 4. B rozdať písomky. A mohli by ste sa na jednu z nich pozrieť? No, nedbám, jednu vám teda ukážem. Napríklad tu je taká exemplárna Miroslava Hanková, áno? Pozrite sa na to. Také pekné, mudré dievča a takéto triviálne chyby robí. Výmena znamienok. No čistý chaos. Čo vám poviem? Dobre, ale prepáčte, už musím ísť. Dúfam, že už stihli odpísať úlohy od Olivera. Dovidenia. Dovidenia. Vyzerá to tak, že táto záhada sa naozaj nedá vyriešiť. Je to poprvýkrát v mojej kariére, čo sa mi niečo také stalo. Už musíme len dúfať, že Bčkári to s matematikou do maturity vydržia. Dobre, stop. Áno, konečne. Akože ondia sa tu s tou matikou. Ja s mojím menom mám natáčať takúto akože ešte ten maďarský záhadolog, ten mi nič nevedel povedať. A tá čierna mágia logička, očarovaný zošit, ja sa na to môžem